Dado je zradca. Peťo, vycahni toho bráňa z tej jamy. Tie peniaze zobral Dado. Zlodej ostane zlodejom. Tyši mi ukradla peniaze? S ním? Hej. Zabiješ ma? Máš ich? Schovala som ich. A pokojne ti ich dám, aby si ich použil na kostol. Ale nič za to nebudeš chcieť. Začneš znovu učiť školke a prestaneš nenávidieť svet len preto, že ja som ťa opustila. A ja sa možno k tebe vrátim, teda ak pojeme do poradne a tak. A zabudneme na to, že si chcel byť mafián. Ja neviem prečo, števo, ja v hĺbke duše stále cítim, že nie si až taký kretén. Teda hlboko, veľmi hlboko. Znáš, aké hlboké štepské pleso? To tak 10-násobne viac hlboko. Ivetka. Úplne na dne je také malé svetielko ja na dne. Rozumiem. Rozumiem. Tak čo? Alebo sebe zoberieš penieži a zabiješ ma? Nie. Chcem začať učiť v školke. Silva? Môžem učiť v školke? Môžeš, áno. Áno. Som zamilovaný, tak som robil blbosti, hej. Ale kto nerobí blbosti, keď je zamilovaný, nie? Hej, môžeš! Silva. Hej, tam môžeš robiť svoj školu. Otče, to co? Odpustíme mu? Je len zamilovaný. Otec. No ste sa všetci! Posrali! Vy si myslíte, že peniaze z mafiánskeho bordelu druhý raz ukradnuté a vrátili, že to akože už je lepšie? Bože, čo som to dopustil? Idem spaliť svoj diplom z teológie a svoj talár! A tento Trebišov! To je peklo a ja som tomu pomal! On vychladne. Takže ty nechceš ujebať, hej? Peniaži z 3D tlačiarni, hej? Ja, ale nie. Števo, akože... Nie, dobre, v pohode, však ja mu verím. Ja mu verím, čomu by som nemal. Ale kde sú tie peniaži? Kúkni. No piča! Dobre, poďme najprv upokojiť farára, hej? Ale ja tu mám nezaplacenú faktúru za pohreb. Otec je naživé, takže ti možno pohrebár dá nejaké stavne. Čože?